Tu je mapa, ale tá je taká len ako pro forma, lebo nie je to vykreslené všetko rovnako. Teraz pôjdeme, tu je šredík, šeska, tu sme hore, tento kúsok je taký spoločný, tu sa ide flow a my pôjdeme rovno a tu sa to pekne začne točiť, takže ideme rovno na šredíka. Mne sa veľmi páči, je to pre decká naozaj, ktoré už vedia jazdiť. To znamená v postoji. Alebo idú potom pomalšie. Tak, ideme na to. Príľbu pritlačiť, aby držala a už môžeme naozaj. Žiadne veľké rýchlosti. Strašne sucho je. Hop. Takže. Ideme na šredíka. Tu už sa musí brzdiť trošku. Hoppa. A už to ide. Otvorené klopky. Všetko sa ide. Základnom alebo s jazom postojí už. A tu už to začína. Hop. Docela rýchle je to. Pribrzdím. Vyskočím. Hoppa. Alebo nevyskočím. Krásna klopka. To sa učíme. Nej, zabrzdiť si pred ňou. Tu je dokonca s otočkou. Hoppa. Hop, hop. Takže šredík není žiadna srandička úplná. Docela to ujíždí, jak hovoria českí bratia. Toto je rozbité. Treba držať správny postoj. Ideme ďalej. Tu sa križujú tráte ako keby. Hopala, šupala, pribrzdím a točím. Krása. Hup. Z toho boli aj kľudne nohy. Hop. Nádherná dvojitka. Tu bude zase jumping asi. Hop. Hop. Trošku rozbitá, ale drží. Je strašne sucho, ako som povedal. Hop. Už sa kríža tratia, takto to vyriešili. Teraz prídu také zatvorené. Hop. Takže sme sa učili s tými. Celé telo sa točí do nich. Krása. Neurobiť chybu. Hop. Tuto zapumpujeme a skočíme si. Jopa. Jop. Nerozkočíme. Nevadí. Šup. A sme dole. No. Tu je nádherný plečík. To znamená koberec. A tam, nie je to síce vidieť, ale je veľmi pekný floater pre najmenšie decká. Hej, tam je jump line predo mňou. Takže kúsok lesa a pritom to krásne. Hej, tam vidíte, že červené vlajočky, to je normálne veľké jumpy, veľké skoky, toto tu ešte len robia a tak ďalej. Takže oplatí sa naozaj. Tuto sme trošku pod tým nástupovým miestom, takže kúsok si človek aj zašlape. Tým pádom zmení trochu to, čo robil doteraz. To znamená, trochu si sa zadýchaj. Monča už ide v klidku. Tak. Takže keď som už tu, tak pôjdeme pozrieť aj tento maličký flow trail. Takže ideme hore na vleku.